Zdravím vás. Moje meno je Karina Kurtová a som certifikovaná koučka a lektorka. Funguje niečo také ako prekliatie rodiny? Možno ste o tom už počuli, možno v to veríte, možno nie. A možno vám ponúknem teraz trošku iný pohľad na túto tému. Počuli ste už o tzv. Transgeneračných prenosoch? Ľudia často hovoria o rodinnom prekliatí, ak sa v rodine opakujú rovnaké problémy. Teória prekliatia však znamená snahu hľadať externých vinníkov, namiesto preskúmania príbehu rodiny do hĺbky a pochopenia transgeneračných prepojení. Zo stôp po minulých traumách môže vzniknúť vzorec, v ktorom členovia rodiny podvedome opakujú utrpenie z minulosti. Opakovanie traumy nie je vždy rovnaké ako pôvodná udalosť. Nemecký psychoterapeut Bert Hellinger, ktorý študoval tzv. Rodinné konštelácie viac než 50 rokov, opisuje tento typ utrpenia slovom zapletenie. Keď sa zapletieme, podvedome na seba prevezmeme pocity, symptómy, správanie alebo ťažkosti člena nášho rodinného systému z minulosti, ako by boli našimi vlastnými. Týmto spôsobom rodinné utrpenie prechádza na nasledujúce generácie. Príbeh našej rodiny je aj naším príbehom. Či sa nám to páči alebo nie, prebýva v nás. Sledujte celostné zdravie pre viac rád pre vaše psychické a fyzické zdravie.